Zdravá káva. Poctivý výber zrn kávovníka priamo z plantáží malých fariem. Obľúbená a nezameniteľná chuť arabiky pražená šetrným spôsobom. Spojenie tradície a moderného pokroku vedy. O zdravej káve som sa dozvedel v lekárni. Nie len, že výborne chutí, ale navyše s ajurvédskymi bylinami zabezpečuje postupné uvoľňovanie kofeínu, čím je zdraviu prospešnejšia a nehrozí zvýšenie krvného tlaku. Pomocou moderných technológií vedy obohacujeme kávu, ktorá je lahodná a prospešná pre vaše telo. Zdravú kávu som si kúpila v lekárni na odporúčanie. Odkedy ju užívam, podarilo sa mi schudnúť už 8 kg. Jej oriešková vôňa a chuť zeleného čaju ma presvedčila o tejto dobrej voľbe. Zdravá káva Green Presso chutí a funguje. Objednajte si zdravú kávu bez kofeínu Café Libre, kávu s ajurvédskymi bylinami Herb Presso a Life Presso 40+ s postupným uvoľňovaním kofeínu a iné. Zdravá káva SK.